Dobrý, vy ste Monika, že? Ja som Denisa, ja som spolužiačka vášho Ota z vysokej školy a chodili sme spolu aj na gympel. No, no a? No, nič, len som vás chcela pozdraviť a sa zoznamiť. Vy ste zase nejaká jeho ex, čo sem prišla sa nám srať do vzťahu. Nie, ja nie som jeho ex, pane Bože, to je nedorozumenie, ja som... Povedz, moja milá, na rovinu, že sa ma prišla opýtať, či som s ním iba skrz prachy. To v žiadnom prípade nie, to som nechcela... Monička, túto žensku si vôbec nevšimáte, je to psychiatrický pacient. Prosím? Že ste klinický prípad. Sklapnite, áno? Oto, prosím ťa, poď sem. Začala ma tu obťažovať nejaká psychiatrička. Nie som psychiatrička, ale anesteziologička. Prestaňte. Monička, kto ťa uráža? Táto tu. Ježiš, vôbec som mu neurážala, chcela som byť milá, chcela som sa zoznámiť. Ale sa minus 10% z platu. Pre mňa za mňa aj 30. Monička, nevšimaj si ju, ona bola vždy... Áno, absolútna pravda. Ja ju to držím iba ako takú vypelichanú šimpanzicu. Dobre, okej, okay, tak to... Denisa, šimpanzica? Oto, ideme domov do Rakúska. Kabelku. Oto, prosím ťa, čo keby ste išli na chvíľu s Moničkou ešte ku mne? Ruku. Moničku nebude nikto urážať. Presne tak. No tak, Oto, Denisa to určite nechcela. Denisa to tak chcela, ja ju poznám. Oto! Oto!